Energetická kríza si vyberá ďalšiu daň, tentokrát v našom umeleckom prostredí. Končí jediné slovenské divadlo v Komárne v okolí Slovenskí rebeli. A nekončí preto, že by nemalo divákov. Končí preto, že nemá na zaplatenie energií. Vyzerá to, že po tých 18 rokoch toto už nedokážem. Nie je v mojich silách, aby som mesačne zohnal takú sumu. Jednoducho sa to nedá. Odohráme premiéru, hotovo. Bude to aj derniéra. Fakt ma to mrzí. Ste rozhodnutí definitívne skončiť? Požiadate ešte o nejakú dotáciu? My rok a pol už sa snažíme zaujať vládu, štát, ministerstvo kultúry bez akéhokoľvek úspechu, bez akékoľvek odozvy. Myslím, že sa učíme takouto smutnou správou, ale verím, že teda ešte možno kompetentní do toho zasiahnu. Rebeli fungujú preto, aby robili predstavenia a jednoducho vznikla situácia, že nebudeme mať kde robiť tie predstavenia. Ja keď som sa potom rozprával s rebelmi, tak všetkých sa ich to veľmi dotklo. Vedeli sme, že keď sa najbližšie stretneme, tak budeme plakať, tak aj sme sa mu vyhýbali. My s manželkou vlastne nevieme nič robiť iné. Júlka dokáže robiť 500 vecí naraz, popri tom ako varí pre deti, tak rozmýšľa, čo som si ja zase vymyslela, ako by sa to hudobne dalo skomponovať. Popri tom na jednej skúške inštruuje celý hudobný ansábel, čo majú robiť. Vždy nikto netuší, čo vlastne z toho má akože vzniknúť a začnú to spolu hrať a funguje to. Ja som s mnohými frajerkami bývalými nemal tak silné vzťahy ako s bežnými teraz členmi súboru. Je to vďaka ľuďom okolo nás. Tak keď takto stojíte, tak to je poprvé opakovačky. Vážené pani poslankyne, páni poslanci, v prvom rade mi dovolte poďakovať sa vám za možnosť predniesť náš problém. Nie je žiadna šanca na pokračovanie prevádzky divadla. Chvíľka sa skončila. Že? Lezeš dole hlavou. Zavolá mi na deduška, ten má veľké kladivo. Dá do toho špiklince a už je to hotovo. Tak? A ešte čo budem spievať? Ty si takýto šikovný. Červený kachel, biela pec. Ideš dole už. Stačilo? Nechce byť zakrytá, iba ju hojtaj. Malinka, spinuškaj, spinkaj a sa bábätka. Prepad hospodárskeho rastu a dvojciferný rast cien. Čo to pre nás znamená? Čo znamenajú vyhlásenia premiéra, že našej ekonomike hrozí kolaps, ak medzi tým poslanci v parlamente rozdávajú vyššie platy a rodinné balíčky a inflácia sa nám vyšplhala už na viac ako 13%. Aký rok nás to vlastne čaká po všetkom, čo sme prežili ten posledný aj ten predchádzajúci?
Práve riešime, ale žiaľ budeme musieť prerušiť rokovanie schôdze tohto výboru vzhľadom na to, že my nemôžeme pokračovať v čase rokovania parlamentu, ktorý vlastne začína rokovať o 2:00, takže by sme za 3 minúty nestihli naozaj nič. Čiže týmto sa vám ospravedlňujem, nestihli sme prerokovať všetky body, keď sme začali o 12:00 a budeme musieť prerušiť schôdzu a pozvať vás opätovne. Na druhý termín. Ale za to vám dáme o to viac. A odtiaľ to mám úplne, že najsilnejší zážitok s rebelmi. A toto paradoxne všetci, teraz sa ako vypisovali, že chúďa detko, ako ho núčite hrať na husle a čo ja viem čo. A pritom on úplne akože šťastne sedel na tom mojom kolene a držal mi ten sláčik, takže sa ani nechcel pustiť. Tam bol malý na rukách, videl si? On zase raz reval. Ale dieťa. Ja si myslím, že viacero ľudí vôbec netuší, že čo... No musíme presne určiť dokedy ktorú kulisu a tak to už musí byť. No tak to určíme, teraz. Zober si scenár. No ale... A počas parkovaní, tam vzadu niekto voľný. Počas parkovaní, kto by mohol dobrať tú postel? A odtiaľ to je vidieť, že to nemáme zrežírované, lebo odchody nie sú dobré. Tuto to je veľmi vidieť. My sme jeden tím a teraz je to o tom kolektívnom sústredení sa, že musíte sa jeden druhého podporovať, hej? Naozaj som čakal, že to bude lepšie, ale mali sme asi zlú noc všetci. Ale dneska musíme to prejsť ešte dvakrát, lebo Axel sa to potrebuje naučiť a dostať do... Nehučte aj teraz! Budúci víkend je posledný víkend, na ďalší víkend je premiéra, ja neviem, či si to uvedomujete. A to predstavenie zatiaľ ešte ani raz nešlo. A nie, že nešlo, neexistuje, pretože vždy niekto nepríde, niečo neurobí, my niečo hráme zle, lebo nikdy nie sme v tom, aby sme to robili tak, ako máme. Žijeme mimoriadne komplikované časy. Nikto z nás neplánoval, že budeme žiť trojitú krízu. Popri nej máme vojenský konflikt na našej východnej hranici. Je taký vzorový, modelový prípad, ako dokáže Matica fungovať v Komárne a aké kultúrne aktivity dokáže vytvárať, ako sa dokáže presadiť aj v tomto národnostne zmiešanom území a ako bude musieť pravdepodobne skončiť, vážení poslanci a pani poslankyne, bez vašej podpory. Ak dovolíte, pán predseda, výboru, že by som mohol teda odovzdať slovo pánovi Černechovi. Ďakujem veľmi pekne, ja sa to budem snažiť zostručniť. V prvom rade, pán predseda, pani poslankyne, páni poslanci, ďakujeme veľmi pekne, uvedomujeme si, že to nie je úplne bežné, aby sme tak malá inštitúcia bola pred parlamentom, alebo teda v parlamente, avšak ani my nie sme bežnou inštitúciou a my na rozdiel od všetkých ostatných už máme stanovený termín krachu, pretože prvá faktúra, ktorá bola zvýšená o 320%, prišla už vlastne za október, ale vďaka tomu, že sa nám ľudia pozbierali, jak Maďari, tak Slováci, na dve faktúry vo výške takmer 12 000 eur, tak sme ešte stále tu. A vlastne toto stretnutie je pre nás takou poslednou nádejou, ako sa z toho dostať. Náš dom prepadol cez všetky pomoci pri covide, a napriek tomu sa nám štát kompletne otočil chrbtom. Neminuli sme ani jedno štátne euro, štát sa k nám zatiaľ chová ako k defraudaltom. Pomer Slovákov a Maďarov je 70:30 a sme tam len my, ktorí suplujeme celú slovenskú kultúru pre celý okres Komárno a našim zánikom toto všetko prídeme. Toto všetko ma zavezuje k tomu, aby som bojoval naozaj do poslednej chvíle a to je vlastne táto. Chcem vás veľmi pekne poprosiť, aby ste sa na to nepozerali cez prizmu politiky a stranickej príslušnosti, ale aby ste sa pokúsili pozerať na ľudský faktor a na kultúru, ktorá sa našim krachom jednoducho z okresu Komárno stratí.
Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Aj my rátame s tým, že bude profesionálne to divadlo, čo teda na juhu Slovenska je ako ojedinelé, skvelé, výborné, vynikajúce a treba to podporiť. Z mojej strany všetko. Ja sa plne prikladám k tomu, aby sme zaviazali Ministerstvo kultúry k dofinancovaniu Matice. Budeme hlasovať o uznesení, lebo o druhej sa bude končiť Výbor Národnej rady Slovenskej republiky pre kultúru a média a berie na vedomie informáciu Matice Slovenského problému súvisiacich so zvýšením cien energií. Nech sa páči. Pán predseda, viete, to je taká logistická, čo si teraz navrhol, že zase prehodme to zjavne tak, ako vám písali, že choďte na ministerstvo na financie, ľuďom chceme pomôcť, alebo im nechceme. A keď im nechceme, tak schválite vaše uznesenie, alebo sa schváli uznesenie, ktoré je konkrétne. Ďakujem. Jednoducho, nehnevajte sa na mňa, ale pokračuje Národná rada a my budeme potom... Pán predseda, to je taká logistická... Dajte mi uznesenie, na uznesenie, o ktorom môžeme hlasovať. Nemáte, pani Valová, nehnevajte sa na mňa, nemáte návrh na uznesenie. Ja to hovorím kvôli tomu, lebo my keď pripravíme teraz návrh na uznesenie, tak bude 14-15, to je naozaj nepriateľné, my sme počas... Dobre, môžeme nastavovať uznesenie? No poďte na to, jasné. Žiadame Ministerstvo kultúry, aby okamžite vstúpilo do rokovania s Maticou Slovenskou ohľade dofinancovania, teraz mi pomôž. Cien energie, navýšených cien energie. A prefinancovalo. Do roku 2020. A rozdiel prefinancovalo. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Jednohlasne. Je niekto proti, alebo sa zdržal, ak nie, prijali sme teda uznesenie, že sme sledili. Nech sa páči. Tak to chyť ty. Hneď tam krajšie. Nejakým zázrakom sme sa dopracovali až sem, hoci sme už nemali existovať. Buďte prosím iba takí, aký najlepší viete byť. Iba sa pokúsime o malý zázrak. Urobíme si modlitbičku, všetci škriaci anielici, buďte nám vždy na pomoci, predstavenie nech sa vydarí a hlavne nech sa nikto nezraní. Všetko, čo tvoríme, robíme preto, aby sa nezabudlo na odkaz našich otcov a starých materí. Poslednú dobu si rebeli pod fotky z našich akcií píšu druhá rodina. A ono to naozaj tak je. Rodinná láska môže pomôcť preniesť sa cez všetky hrôzy sveta. Náš problém s energiami stále nie je doriešený, stále čakáme na podpis zmluvy s pani ministerkou, mal nastať práve v ten deň, keď padla vláda. V každom prípade aj na tomto mieste sa chcem poďakovať všetkým, ktorí nás držali a stále držia nad vodou. Vďaka zbierke ľudí, vďaka podpore našich sponzorov, ale aj členov súboru, rodičov a vôbec všetkých našich divákov to snáď zvládneme minimálne ešte 1 rok. A nezabudnite, čím viac nám budete tlieskať, tým sme lepší. Ďakujem a užite si predstavenie.